Zajatá nepriateľskými vojákmi, keďže nechce vojakom prezradiť, kde sa nachádza jej manžel, samuraj Hanar, tak vypije Sejma kalich plný jedu. V noci telo Sejmy ukradne 700-ročný tvor z lesa. Vedel, že Sejma nevypila jed, ale iba uspávadlo. Keď sa Sejma zobudí, zľakne sa zvláštneho tvora. Ten ju ukľudní a presvedčí, aby ostala s ním hlboko v lese, pretože jedine tu je v bezpečí. Medzitým príde list samurajovi Hanarovi, správa o nešťastnej události jeho ženy. Rozčulený Hanar svojim mečom zničí stôl. Netuší totiž, že Sejma stále žije, ukrytá v bezpečí, veľmi ďaleko od neho. Tvor v lese sa o Sejmu stará, nosí jej jedlo a stráži svoje teritórium. Upokojuje jej neustály plač za svojim mužom. Tvor chodieva každý deň do lesa po drevo, z ktorého vyrezáva rôzne predmety. Jedného dňa tvor prinesie Sejme na rozptýlenie zvláštny malistrunový nástroj vyrobený z dreva. Sejma má cez deň veľa práce, preto na hudobnom nástroji hráva len večer a v noci. Hanar po nociach z nešťastia nemôže spokojne spať, už v jeho snoch sa zjavuje zvuk plný harmónie. Po zbudení sa čuduje, že hudbu stále počuje. Tak vezme svoju bambusovú flautu a pokusí sa do tej melódie hrať. Zrazu zistí, že keď hrá na flaute, tak zvuk harmónie sa zintenzívňuje. Hanar naberá smer a ide hrajúc za zvukom. Keď Sejma cez deň nehra, Hanar nemá určený smer. Preto Hanar krajinou putuje iba v noci. Netuší, že ho čaká dlhá cesta cez tisíc riek. Po veľa dňoch putovania Hanar v jednu noc narazí na čudné zvuky v lese, ktoré ho vydesia. Je to tvor, ktorý stráži svoje teritorium a chráni Sejmu. Hanar svojim čarovným mečom odpláší tvora preč, kde poblízku sa dostane ku Sejme. Tvor z diaľky pozoruje a vidí, že Sejma pozná samuraja, tak ich neruší. Takto vďaka harmónii dvoch nástrojov sa podarilo nájsť samurajovi stratenú ženu.
a boli šťastní, že môžu už zase byť navždy spolu.